Na baze su jac a jac, tak menovaná baza demokratických skupinov sa vytvorili a to tež nie pola Serbu nimošlo. V novembru je so założyła Serbska národná zhromadžizna, kiž my ešte tež te meninjo jara písané zestajna, zo by so v Serbach ništo škuli zmeniť, především toho, što je nastupa domovinu a je odvisnosť od tedejšie strony a tež ten celý návodný aparát. To sú si tuči ľudia nedom na konstituácim uradžovaniu přeli a sú tež dzielové skupiny vytvorili, kdež dirbeše sa v krótkim času nadžovať jen koncept za kultúru, Kuban, etc. pp. Kak miał serbski příchod vypadať. Wiedzieć by, że w tej narodnej zhromadžizny była jedna pisamna polityczna miesięca. Tam by szopodla od stronsce wjazanych CDU ludzi a stronsce wjazanych SED-ka ludzi, haczke tymki z politycznym dziełem niczego są mieli, są byli nieodwisne od stronskie od stronu, a są się spytali tam angażować.